Čaute, babi! Tak som tu znova, po troch týždňoch zbehli znova ako voda a predstavíme si opäť novinky z najnovšieho katalógu. Teraz nás čaká takýto krásny žltý katalóg číslo 8 a ja nebudem zdržovať, poďme hneď na to. Hneď na začiatku katalógu máme dve vonie, jednu dámsku, jednu pánsku. Sú to toaletky, ktoré patria do kolekcie Women's Collection a Men's Collection. Spoločnú zložku, ktorú majú momentálne v sebe, tak je vonná esencia Out, ktorá je veľmi vzácna a pochádza z afrického stromu agar. Prvýkrát som to v živote počula, samozrejme zasa parfumerský priemysel niečím prekvapil. No, túto dámsku vôňu, strekla som si ju na pravú ruku a je to vôňa, ktorá je veľmi intenzívna, veľmi výrazná a bude sa páčiť ženám, ktoré majú rady sladké vône. No a pánska vôňa je taká klasika, taká zemitejšia, korenistejšia, ale cíti tam troška aj také sviežejšie tóny. Myslím si, že v pohode jedna aj druhá, komu sadne, ovoniajte si z voňavej strany, alebo keď vám príde zorečka, tak si spravte na ňu svoj vlastný názor. Vôňu vám cez video ťažko predstavím. No, ďalej máme tu viac produktov v tomto katalógu do pleťovej kozmetiky a hlavne sa nám doplňa kolekcia Optimals. Takže najskôr by som rada predstavila novú micelárnu vodu. Potom, ako už o niekoľko rokov je veľký boom s micelárnymi vodami a strašne veľa žien ich používa, tak konečne do Oriflame prišla druhá v poradí micelárna voda po veľmi obľúbenej diamantovej. Diamantová je však určená vekom zhruba od tej 40-ky, takže mladšie ročníky si v našej ponuke micelárnu vodu nájsť nemohli. Takže ja ju už používam asi naozaj tie 2 týždne, vidíte už koľko som z nej minula. Ja ju používam čisto ako odličovač. Čo je to vlastne micelárna voda? Micelárna voda obsahuje v sebe špeciálne molekuly, tzv. Micely, ktoré dokážu na seba veľmi dobre naväzovať práh, nečistoty, smog, líčidla, takže je skutočne vynikajúca na odličovanie. Je to prvý krok starostlivosti o pleť, takže je to alternatíva aj k pleťovému mlieku alebo k čistiacemu gelu. Takže na čistenie pleti si vyberte niektorý z týchto troch produktov, buď micelárku, čistiaci gel alebo pleťové mlieko. Toto je alternatíva. Pozor, nie je to alternatíva k pleťovej vode. Pleťová voda má inú úlohu, ona dodáva do kože veľmi veľa vlahy a uzatvára pory a tonizuje pleť a hlavne tam ide o tú vodu. To však micelárna voda nerobí, ona hlavne čistí. Takže ak chcete mať 100% starostlivosť o pleť, tak používate najskôr micelárnu vodu a potom ešte pleťovú vodu. Micelárna voda čistí, pleťová voda nečistí, tá len dočisťuje a dodáva veľa vody. Takže to na upresnenie. Takže táto micelárka je úplne bez parfumácie, tým pádom bude dobre vyhovovať aj ľuďom, ktorí na tie parfumy, k tým parfumom veľmi neinklinujú v pleťovej kozmetike. Je veľmi jemnúčka, naozaj, aj keď sa mi dostala, som si s ňou odličovala v pohode aj oči, takže aj pri kontakte s očami muselo mi skutočne vliesť z toho tamponu veľmi veľa do oka, aby ma to začalo štípať, ale pokiaľ sa odličujete takým klasickým šetrným spôsobom, tak výborná, takisto na tvári. To bolo vidieť, že keď som si čo odličovala obočko, tak stačilo dvakrát takto prejsť tamponom a to obočie bolo odličené. Takže odličuje veľmi rýchlo a skutočne tie micely na seba nadväzujú veľmi veľa. Dobre, takže toľko k micelárke, je super, objednajte si ju, či ako odličovač, alebo práve ako prvý krok k starostlivosti o pleť. Ja napríklad za ňou použijem ešte čistiaci gel, pretože mám pleť dosť masnú a potrebujem jednoducho takéto vyčistenie dôkladnejšie. No, potom nám k Optimalsu prišla takáto krásna oranžová sada. Je to sada s prídavkom vitamínu C a vitamín C je po zime dosť dôležité dodávať do pleti, pretože býva taká mdlá, taká nevýrazná a ten vitamín C má taký rozžiarujúci efekt na pokožku. Dokáže zjednocovať tón pleti a dokáže eliminovať takú jemne zvýšenú pigmentáciu, aby tvar pôsobila jednotnejšie. No, takže máme tu v ponuke takýto, že čistiaci gel. Pozor, to nie je čistiaci gel, je to peeling. Určite to neodporúčam používať každé ráno, každý večer na čistenie pleti ako práve ten prvý krok, ale iba raz až dvakrát do týždňa ako vypilingovanie. Takže fakt, akože ak to má nejakú čistiacu schopnosť, tak skutočne len taký čistiaci peelingový gel, ktorý je fakt vhodný na používanie 2, maximálne 3-krát do týždňa, isto nie viac. Celá sada má veľmi peknú vôňu, troška mi to tak pripomína mandarinky. Ten peelingový čistiaci gel je
čirý, priehľadný. Čo sa týka zrníčok, tak práve tým, že obsahuje tých zrníčok viac, tak je hrubší. Napríklad, ak poznáte tento novič peeling, tak tento novič peeling má približne rovnakú zrnitosť ako tento nový čistiaci gel, keď to teda naozaj mám nazývať čistiacím gelom. A ešte nám sem do ponuky prišiel ďalší peeling do Optimalsu, a to je tento modrý. No, ten mi takisto pripadá tú zrnitosťou dosť podobný, alebo troli linka jemnejší oproti týmto dvom. Tento má trošička väčšie zrnička, ale v menšom počte, a preto pôsobí práve tak jemnejšie. A ten má takú mliečkovitú konzistenciu, takýto je bielý. A ten vonia ako ten veľmi známy krém v modrom okrúhlom balení z konkurenčnej značky. Takže taká mliečna vôňa, veľmi príjemná. Páči sa mi, že v peelingoch už teraz v ostatnom čase, keď prichádzajú ako novinky, nenachádzam plastové zrniečka, takže naše peelingy zostali veľmi ekologické a väčšinou obsahujú zrniečka z podrvených škrupín mandlí. Takže aj jeden, aj druhý, nenájdete tam žiadny polyetylen zložení. No, čo sa týka krému, počkajte, to som chytila zasa ten gel, takže krémik, ten je v menšom balení, ten čistiaci gel je 50, krémik je 30. Je to gelový krém a je to také ľahučké, fluidum, veľmi príjemné, také ako keby zakalené, bielo-oranžové, mandarinkovo voňajúce, veľmi príjemná záležitosť. A úplne ľahučký, na moju masnú pleť bol fantastický, takže používala som ho tiež zhruba 2 týždne a mala som z toho obdobný dobrý pocit. Nemala som napríklad pocit, že by sa mi po ňom rozpúšťal make-up, takže skutočne také niečo ľahké, na masnú, na zmiešanú, na normálnu pleť, tam to bude vyhovať veľmi dobre. No a ešte je tu takáto maska v sačku. Tá maska je gelovitej konzistencie, takže je to typ hydratačnej masky. Tak to vyzerá, tiež taká jemnúčko oranžová, ako keby zakalená. A hydratačná maska, tá je určená pre akýkoľvek typ pleti, pretože ona dokáže dodať do kože veľmi veľa vlahy. Pre mňa je táto oranžová kolekcia taká vyslovene letná. Môžete ju používať aj a nosiť na cestovanie, na dovolenku, pretože má také menšie balenia. Len by som teda isto odporúčala napríklad doplniť k čisteniu, dajme tomu tú micelárnu vodu, aby ste mali tú starostlivosť kompletnú, a toto by vám ako pleťová starostlivosť na dovolenku mohlo prípadne stačiť. Dobre, to je z pleťovej kozmetiky. Teraz tu máme jeden produkt z dekoratívnej kozmetiky a to sú nové tienie Jordani Gold. Sú to vlastne len nové odtiene. Ja som si objednala tento jeden, lebo tých tmavých tieňov mám dosť veľa, a tento Rose, ružovkastý odtieň, sa mi veľmi páčil z katalógu. Sú to také mramorové očné tienie. Oni majú ako keby takúto žilkovatosť na povrchu. Neviem, či to bude dobre vidieť. No a páčila sa mi tá ružová už z katalógu a som rada, že som si objednala, pretože je to teplá ružová. Veľmi často bývajú tieto ružové očné tienie chladné. A ja som teplý typ a mám rada tú farbu, ale až tak sa mi nehodí. No, takže dala som si ju. Ja som ako podkladovú bázu použila Color Unlimited, túto tyčinku. Počkajte, ako sa volá ten odtieň? Iced Scent. A on je takýto bežový s perleťou. A ja to použijem práve ako podkladovú bázu, ono to dodá taký rozžiarujúci efekt, takže nemáte z toho matné očné tienie, ale perleťové. No a na to som si vlastne dala tú ružovú. Výsledok, ako vidíte, mám ten tienik v tom vnútornom kutiku. Prišlo mi to vo finále ani nie až také ružovkasté, ale také marvulkové skôr, alebo jemne až tak do bronzova, by som povedala. Takže určite teplá farba k teplým typom, ak ste jarný alebo jesenný typ, tak isto tento tienik budete mať rady. No, dobre, to je z dekoratívky. Teraz tu máme ešte jednu vôňu, alebo teda sú to maličké balenia a sú to novinky, tri nové vône, je tam Love Potion, Volare a Eclat Femme.
tak ak máte rady to, že si rady striedate vône a nerady používate čo je mrok tú istú, lebo skrátka tú 50-ku aj trvá, kým to miniete, tak je super, keď si poobjednávate tieto maličké vône, máte to tak na mesiac a napríklad ja som minulý rok, keď nám prišla vôňa Amazing Paradise v tomto malom balení, tak som ju nosila, keď som cestovala a teraz, keď si k tej vôni privoniam, tak mi to úplne pripomenie to obdobie, keď sme boli napríklad na Balkáne alebo v Azerbajdžane, takže tieto maličké vône sú veľmi vďačné. Dobre, potom z telovej kozmetiky a tým vlastne skončím. Takže z telovky máme tam do nožičkovej starostlivosti nové mliečko na nohy Fit Up Advanced. Je to mlieko, ktoré obsahuje kyselinu hyaluronovú, nie je to tak husté ako krémy na nohy a tým pádom nie je to ani až také výživné. Napríklad, keď si dám klasický krém na nohy, ja si väčšinou musím dať potom nohy do ponožiek a ráno, dajme tomu, neodvážim sa vyzúť a chodiť po podlahe bosa, pretože sa skrátka lepíte, tam zbytky toho krému neustále zostávajú na povrchu, na pokožke. Toto mliečko sa úplne vstrebalo do kože a zanechalo taký jemný, hydratovaný pocit, ale myslím, že na nejaké veľmi suché zdrohovatené pety toto nebude mať účinok. Takže skôr by som to odporúčala ako prevenciu, alebo ak máte veľmi slabúčko, suché pety, nohy, niekde nejaké zatvrdnuté časti, alebo napríklad pokiaľ krémujete nohy len v letnom období, čo by síce nemalo byť len sezónne, tak tam môžete používať, alebo ak nechcete, aby ste sa ráno skrátka capkali po podlahe, tak vtedy toto. Kyselina hyaluronová, ktorú obsahuje, dokáže veľmi hlboko prejsť do kože a dodať veľmi veľa vlahy a udržať ju vo vnútri. No a ešte nakoniec máme produkty z vlaskovej kozmetiky a prišiel nám tam nový suchý šampón. Tento zelený, je to do kolekcie Oil Control, čiže na mastné vlasy. A dva katalógy dozadu sme predstavovali aj tento Volume Lift na objem, tak ich troška porovnám. Takže, no, ja keď som si dala tento zelený, ja som sa zamilovala do vône, lebo on vonia ten sprej tak pánsky, ale strašne sa mi to páčilo. Ja keď som si to dala na vlasy a potom som sa tak pribodne nejako pohla, tak mi to strašne voňalo. Mne veľmi tá vôňa pripomína hepidiziak vôňu s takým jablčkovým podtónom v pozadí. A pre mňa hepidiziak akože kráľovská vôňa pre chlapa. Takže strašne sa mi páči ten sprej vôňu. Len teda rátajte, že vonia troška pánsky. No, keď teda porovnám tieto spreje, tak tento akoby tak viac spojil vlasy dokopy a tento tie vlasy dokopy nespája vôbec. Ako sa používa suchý šampón? Dávajte ho vtedy, keď máte vlasy už jemne mastné. Samozrejme, že vám to nepomôže, keď už sú totálne mastné a už sú také suce na umytie, ale vtedy vám pomôže, keď, bože, mám si umyť, nemám si umyť, neviem, nemám už toľko času, tak vtedy ten suchý šampón vám fakt zachráni deň. Predklonte sa, naspravujte to gukorienkom, nedávajte veľa, pretrepte to troška prstami a normálne sa učešte. A ono to spraví taký efekt, že skrátka zmizne ten mastný odporný lesk, tie vlasy nepôsobia také polepené dokopy, nie sú už potom mastné na sluchách, nie sú mastné v tej kontúre a najlepšie ja vtedy dávam vlasy do copu, ale aspoň viem, že mi napríklad vlasy nesmrdia, ale pekne mi to prevonia. Takže dámska vôňa, troška pánska vôňa, toto vlasy absolútne nezlepuje, toto ich troška dá dokopy. Čo sa týka bielých stôp, ktoré by mohli potenciálne na vlasoch zostať, tak treba samozrejme dávať troška väčšie vzdialenosti a nedávať veľa, aby tam ten povlak nezostal. Pokiaľ by zostal, pretrite troška medzi prstami a ten povlak sa stratí. Dobre, potom tu máme ešte CC krém alebo CC krém na vlasy. Tieto CC krémy poznáte aj BB krémy a CC krémy na tvár. Sú to také ľahko krycie produkty a majú takúže mnohoúčelovosť. A preto to prišlo aj do vlasovej kozmetiky, že toto má pomáhať na, tu je napísané 22 benefitov. Ja to vždy beriem tak s nadhľadom. A hlavne, ale na čo vám to pomôže, tak na rozštepené končeky, na uhladenie toho vlasu, aby sa vám nelámali, aby mali väčší lesk napríklad, aby sa vám ľahšie rozčesávali a ešte ďalších 18 benefitov.
Takže je to určené na všetky typy vlasov, lahučké mliečko. Keď uvidíme, má to takúto bielú farbu, takže klasické mlieko. Má to taký šmiklavý pocit pod prstami a vlastne to nastriekate do vlasov. Môže to ísť do mokrých vlasov, môže to ísť do suchých vlasov. Necháte to tam strebať, ono to tie vlasy nezaťaží. Taký príjemný produkt a veľmi pekne to vonia. Zostalo mi na nose. Dobre. No a ešte čo nám zostalo? Ešte nám zostal šampón proti lupinám, ktorý som nechala v kúpeľni, tak aby som tam nemusela utekať, tak ukážem aspoň v katalógu. Takže je to tento šampónik. On má úplne bielú mliečnú farbu. Je taký totálne mega hustý. To keď som si dala na hlavu, tak som si normálne musela ešte priliať troška vody, aby sa on dokázal vôbec rozpeniť. Je to šampón, ktorý mala som inak ako úplne padol do rany, pretože sa mi tuto v kontúre začali troška robiť lupiny a použila som ten šampón raz a už tam tie lupiny jednoducho nemám, takže zabera super. On obsahuje morské riasy, minerálne látky a hlavne napríklad zinok, ktorý proti tým lupinám výborne pomáha. No a nechal som toho teda v kúpeľni a začal mi ho aj Adam používať a zatiaľ mi nepovedal krivé slovo, čo on mi povedal veľmi rýchlo, takže používa ho, míňa ho a myslím si, že je s ním spokojný. Takže to je vlastne posledná novinka z kolekcie Hair X. Dobre, babi, dúfam, že som to dneska stihla troška rýchlejšie. Keď ste si niečo nezapamätali, tak si pustite video znova alebo mi napíšte správu na Facebooku alebo komentár pod video. Nezabudnite začať odoberať kanál, lajkujte, zdieľajte a hlavne majte rady Oriflame. Čau!